náš dobrý Bože, ďakujeme Ti, že sme znovu smeli a mohli prísť do tejto duchovnej oázy, aby sme sa navzájom potešili spoločenstvom jedni s druhými, my všetci s Tebou pri duchovných piesňach a pri Tvojom slove. Ďakujeme Ti, že v tomto hriešnom svete, bezbožnom svete máme takéto oázy, kde sa môžeme občerstviť, posilniť na ďalší úsek nášho života. A ďakujeme Ti, že Tvoje slovo práve nám dáva to občerstvenie, potešenie, novú silu. A tak prosíme, keď si otvoríme Sväté písma, aby sme čítali určitý úsek, boli z neho potešení, povzbudení a pripravení pre ďalšie duchovné boje, ktoré sú pred nami. Prosíme aj o to, aby naše srdcia boli hotové, modliť sa, prosiť, zastupovať a tak, aby sme prejavili tú svornosť Božej rodiny, mysliac jedni na druhých, prinášajúca spoločne pred trón Tvojej milosti. Amen. Amen. To sa vám ani veriť nebude, že žiadny cyklus nie je. Ani koniec, ani začiatok, ale téma, ktorá nám je blízka, Pán mi položil dnes na srdce, aby sme si pripomenuli a zopakovali niečo, čo sme veľakrát čítali, rozjímali a čo je veľmi dôležité pre náš duchovný život. Otvoríme si poslednú kapitolu listu Efežanom. Efežanom 6. kapitola, prečítame dlhší úsek a niektoré myšlienky z neho zdôrazníme. Bude to taký prehľad tohto textu. Teda Efežanom, kapitola 6, od 10. po 20. verš. Ostatne, moji bratia, mocnejte v Pánovi a v sile jeho vlády. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohto veku, duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň alebo výzbroj Božiu, aby ste mohli odolať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť. Tedy stojte majúc svoje bedrá opásané pravdou a súc oblečený v pancier spravodlivosti, majúc nohy obuté v hotovosť evanjelia pokoja. A pritom pri všetkom vezmite si štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. A vezmite si aj príľbu spasenia a meč ducha, ktorým je slovo Božie. Modliať sa každou modlitbou a prosbou každého času v duchu a tým cieľom bdejúc s celou vytrvanlivosťou a prosbou za všetkých svätých i za mňa, že by mi bolo dané slovo, keď otvorím svoje ústa, aby som prosto a smele oznámil tajomstvo evanjelia, za ktoré posolstvujem v reťazi, že by som ho zvestoval proste a smele, ako mi náleží vravieť. Akorát tieto posledné verše, alebo skôr posledný verš, nám hovorí o situácii, do ktorej sa Pavel dostal a ktorej sa nachádza. Je v reťazách. Je vo väzení, domácom väzení v Ríme, ale celý ten čas, pretože ten dom, v ktorom bol ako uväznený, je otvorený pre návštevy, prijímal návštevy, prijímal Židov, ktorí žili v Ríme a hovoril im o Mesiášovi, o Ježišovi Kristovi, o tom, ktorý prišiel na tento svet, aby vydal sám seba ako tú obeť. Už sme veľmi veľa raz hovorili o tom, ktoré všetko listy napísal, 4 z tohto väzenia a vo všetkých je veľmi, tak by som povedal, konštruktívny, povzbudivý, povzbudzujúci.
povzbudzuje bratov a sestry vo viere, ktorí sú na slobode, ale ktorí majú veľmi dôležitú úlohu v tomto, ako sme aj spievali, zlom a prevrátenom svete. My vieme, ako Pavlovi záležalo na tom, aby sa evanjelium zvestovalo. Od prvého stretnutia so svojím pánom si uvedomoval, že on je tou vyvolenou nádobou, ktorú si Pán Boh použije pre zvestovanie evanjelia. A kedykoľvek a kdekoľvek bol od samého začiatku, už v Damašku, hneď po svojom obrátení, vošiel do synagógy a zvestoval Ježiša Krista ako toho Mesiáša, Spasiteľa. A tak nie je div, že motivoval aj ostatných ľudí, aby rovnako konali. A v konečnom dôsledku to je poslanie všetkých nás. Či evangelizovať medzi mladými, medzi dospelými, medzi chudobnými a bohatými, priniesť im evanjelium pokoja, ako to zdôraznil. No, zo samého textu jasne vychádza, že vlastne tu ide o jeden duchovný boj. Lebo žijeme vo svete, v ktorom vládne ten zlý knieža tohoto sveta, a ktorý sa všestranne a všemožne protiví, aby to evanjelium sa šírilo, aby prenikalo do tmy. Pretože on je knieža temnoty, on je kráľ temnoty. On chce zadržať ľudí pre seba, pre svoje kráľovstvo. A pre tú večnosť, pre ktorú bol aj určený, uvrhnutý do ohnivého jazera. Tak máme akoby stret, konflikt dvoch síl, mocností svetla a mocnosti tmy. A Pavel o tomto duchovnom boji hovorí, a ktorému sa žiadny z veriacich ľudí nemôže vyhnúť. Ale on ani nehovorí, že by sme sa mali, museli, mohli, ale aby sme sa vedeli zoprieť správnym spôsobom, aby sme neboli porazení, ale aby sme boli víťazi. A na záver tohto relatívne krátkeho listu, kde v prvej časti hovorí, alebo pojednáva s takými teologickými otázkami, v tej druhej časti od 4. po 6. kapitolu hovorí o praktickom živote, o tom, ako sa naša viera má prejavovať v zbore, manželstve, v práci, a sú tam ešte ďalšie oblasti. A to, čo v 5. kapitole tak ako si kulminuje, hovorí, aby sme nežili ako nemúdri, ale ako múdri, ktorí vykupujú čas, ktorí využívajú každú príležitosť pre plnenie toho poslania, ktoré im, teda aj nám, bolo zverené. Pavel píše o boji alebo zápase, kde vlastne priamo s kniežaťom tohoto sveta zápasíme. Pozrel som sa do slovníka, to slovo boj, zápasiť. Po anglicky tam wrestling. Tak sa mi zdá, že ide o nejaký akoby osobný zápas. Proste, kde dve osoby sa bojujú alebo zápasia. Takže, aby sme ale v tomto zápase, v týchto bojoch obstáli a boli ako víťazi, je potrebné, aby sme zápasili podľa Božích pravidiel. Aby sme počítali s Božou silou. A takto začína ten 10. verš. Ostatne, alebo napokon, moji bratia, mocnejte v Pánovi a sile jeho vlády. Pavel tu tak akoby hromadí výrazy, ktorých nám hovorí, že jedine v sile, ktorá pramení v Bohu, môžeme sa zoprieť tomu zlému, ktorého nesmieme podceňovať. Nesmieme sa zahrávať, pretože on má zvláštnu taktiku, tu hovorí úskočnosť, úklady kladie. A v športe vieme, že je dôležité, aby bola taktika, o ktorej nepriateľ alebo protivník nebude vedieť. Využijeme našu taktiku, aby sme zvíťazili. Diabol, Satan má svoju taktiku,
kladie svoje pasce a úklady, aby nás dostal. A my musíme bojovať s touto výzbrojou, ktorá nám dáva schopnosť zoprieť sa tejto úskočnosti diablovej. Teda potrebujeme dodržiavať pokyny, ktoré nám dáva Božie slovo. A to sa rovnako vzťahuje na vás, najmladších, čo tu sedíte, ale aj na nás pomaly najstarších. Lebo diabol má svoje metódy aj na tých mladých, aj na tých starých. Ak nebudeme dávať pozor, tak veľmi ľahko zažijeme porážku. Podľa tohto textu, čo tu Pavel napísal, je veľmi jasné, že ide o zápas duchovný, o duchovný boj. A on to zdôrazňuje, naše nie je zápasiť s krvou a telom. Toto je fráza, alebo slovné spojenie, ktoré 3-krát máme v písme a v podstate sa vzťahuje na ľudskú bytosť a ľudskú prirodzenosť. Pán Ježiš povedal Šimonovi Petrovi po tom, čo ten povedal, ty si Kristus, syn živého Boha, telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A rovnako Pavel píše Korinťanom, že do nebeského kráľovstva telo a krv nevojdu. Teda ľudská prirodzenosť, tá hriešna. Naše nie je bojovať jeden proti druhému. Hoci poznáme z dejín križiacké vojny, išli bojovať za Jeruzalém mečmi. A koľko obetí padlo zbytočne. Pán Ježiš nebojoval takýmto fyzickým mečom, nebojoval proti ľuďom v tom zmysle, že by ich nejakým činom chcel získať, poraziť. Pán Ježiš bojoval duchovným mečom, slovom živého Boha. A rovnako aj nás učí tento text. Prosím ťa, Peter, ten obraz, naletel som dnes na internete, na obraz, kde môžeme vidieť volať apoštola Pavla sedí v kúte a díva sa na rímskeho vojaka. Sú niekoľko ilustrácií na túto tému. Bude na internete, tam budete môcť prečítať všetky tieto vlastnosti, ktoré sa týkajú výzbroje alebo zbraní. Ale aby sme mali taký pohľad, asi čo Pavel videl, keď tam sedel a bol strážený niekoľkými vojakmi, ktorí sa striedali. A z toho vznikla také duchovné poučenie. A najprv hovorí, že čo si máme obliecť, alebo čo patrí do tej duchovnej výzbroje, ktorú má veriaci človek mať, aby mohol obstáť v tom boji a stáť. Nie padnúť, nie byť porazený, ale stáť ako hrdina. Prvá časť tej výzbroje je pravda. Nedeľu sme, myslím, že to bolo nedeľu, zdôrazňovali, čo je to pravda. Ako poznať pravdu, žiť v pravde. A obyčajne, keď o tomto hovorím, tak si spomeniem, že Pán Ježiš je pravda, ja som tá cesta, pravda je život, Boh Otec je pravda, jeho slovo je pravda, duch pravdy, božstvo. Boh je jediný, absolútne pravdivý, on je to pravdou. A na druhej strane máme koho? Knieža lži, klamu. On je vraj klamár od začiatku a vražedlník, alebo vrah. A tak tu je ten stred svetla a tmy, pozitivity a negativity. A Pavel teraz vidí toho vojaka a hovorí, že sa majú aj oni opásať tým pásom pravdy. Pravda, pás, my vieme ako vojaci, že sme museli mať opasok, ktorý spája hornú časť, dolnú časť nášho oblečenia, na ktoré sme mali zavesené niektoré rekvizity vojenské v úvodzovkách. Proste tu je sila v pravde. Ale hovorím, bojujeme s kniežaťom lži, ktorý všestranne sa snaží klamať. A nás Božie slovo varuje, že nesmieme klamať. V 4. kapitole v tomto liste hovorí, hovorte jeden s druhým pravdu. Pravdu. Boh považuje lživý jazyk za ohavnosť. Príslovie 6. kapitola 16 až 17. Možno si Miroslav spomenie pred mnohými rokmi.
písal sériu, cyklus o veciach, ktoré Boh nenávidí. A je tam aj jazyk lživý, klamlivý. Boh nenávidí. Boh je pravda, jeho slovo je pravda. Aj od nás sa očakáva, aby sme pravdu zastupovali, hovorili pravdu, aby náš život posvetenia, duchovnej slobody dokazoval, že vlastne my veríme v pravdu. Potom ďalej v 14. Tu ešte jeden, v 14. verši je taktiež spomenutý pancier spravodlivosti, ktorý chráni tie vitálne orgány. Vidíte, tam je nakreslený, vymaľovaný ten pancier, ktorý prednostne chráni naše srdce. Pretože ono je stredobodom nášho života. A pokiaľ dostaneme nejaký ten protivnícky šíp do srdca, tak sme porazení. Ide o nie ľudskú spravodlivosť, lebo nie je to ani jedného spravodlivého, nie je to ani jedného, ktorý by vážne hľadal Boha, ale ide o Kristovú spravodlivosť. Veľmi často spomíname aj to, že si máme obliecť Kristovú spravodlivosť. Spievame tú pieseň, že sme oblečení do tejto spravodlivosti. A to znamená, že žijeme v súlade s Kristom, žijeme v súlade s Bohom, v súlade alebo v jeho vlastnostiach, s jeho charakterom. Vo svete vládne nespravodlivosť, neúprimnosť, ale my ako veriaci ľudia sa snažíme žiť spravodlivo. Určite si spomeniete na moju kázeň 5 znakov znovu zrodeného človeka z 1. listu Jánovho. A tam v 2. kapitole, posledný verš je zapísané: každý, kto sa narodil z Boha, žije spravodlivo, lebo Boh je spravodlivý, náš Otec je spravodlivý a tak aj my sme spravodliví v tom zmysle, že máme tú prirodzenosť a sme pozvaní robiť to, čo je v súlade s Božou vôľou a nie to, čo je v súlade s týmto skazeným a prevráteným svetom. Takže pancier spravodlivosti chráni naše srdce pred tým, aby sme zažili porážku. 15. verš hovorí o hotovosti našich nôh zvestovať evanielium pokoja. Tu sú tie ľahučké topánky, ktoré nám dávajú takú schopnosť rýchlo sa pohybovať. Do sveta tejto tmy. Ja už som niekoľkokrát spomínal, keď hovorím na túto tému, tak keď som tedy pred mnohými rokmi cestoval z Pazovy do Záhrebu a odkiaľ ďalej do Mníchova, do Kupia zišli dvaja chlapci, veľmi obhrešní. A tak hrešili a mne to už nejak tak dosádilo, otravovalo ma. A ja som mal Evangelium Jána, ktoré sme tam boli vydali a čítal som. Hovorí: chlapci, viete čo? Tu máte Evangelium a čítajte ho. Od toho momentu, až kým oni nevystúpili vrpole na pole, tak som mal pokoj. Nemusel som počúvať tú ich obhrešnosť a oni dostali šancu, aby čítali Evangelium. Hotovosť, poslúžiť. Kamarádi v škole. Všeličo sa vypráva medzi kamarátmi. Koľkokrát aj nečisté veci. A ty môžeš povedať: ale ja to počúvať nechcem. Ja nechcem počúvať. Ja chcem počúvať, čo mi Božie slovo hovorí. Čo mi Pán Ježiš hovorí. Bola kedy, keď som cestovával do Nového Sadu, 9 rokov autobusom, tak ma poznali ako stojaca, čítajúca kniha. Lebo som prečítal som celé série knížiek Watchmana Nie po nemecky dokonca. Pripravil som pre teba, aby si aj ty pokračoval čítať. Nechcel som počúvať tú hudbu, ktorá tam z tých ampliónov išla a rozhovory medzi ľuďmi. Bol som ako inej sfére. Ja som čítal. A mal som možnosť potom aj iným ľuďom poslúžiť. Takže šírenie evanjelia je akoby trošku útočná zbraň, že zamedzíme ľuďom tohto sveta, aby nás otravovali a my im pritom prinesieme evanjelium pokoja
aký oni do svojho obrátenia nepoznajú. Štít viery. Štít, ktorý znemožňuje satana, aby zasial pochybnosť do nášho srdca. Pochybnosť v Boha a v jeho slovo. Viete, my sme žili v dobe, keď sa ateizmus šíril alebo zastupoval. V školách nás učili, že Boh neexistuje. Ale my sme tu vychovávaní boli v kresťanských rodinách, v zbore a my sme boli hlboko presvedčení, že Boh je. A my sme toho Boha verili. A koľkokoľvek do nás stlkli, že Boh neexistuje, tak nemohli z nás vytlsť presvedčenie, že Boh existuje. Ak si dobre pamätám, jeden brat na Slovensku, keď bol na skúške a dostal nejakú takú otázku, že Boh neexistuje. A on povedal, že učíme sa, že Boh údajne neexistuje. Údajne. Tak vy udávate, vy tak hovoríte, ale ja tomu neverím. Pochybnosti zo strany tohto sveta. A diabol kladie pasce pochybnosti. Hodí vám takú návnadu, aby ste začali veriť. No počkaj. Naozaj, môže to byť, že by Boh existoval, nikto ho nevidel, nikto sa s ním nestretol, tak asi ani nejestvuje. Ja som ho nevidel, tak nejestvuje. A niekto tak šikovno povedal, ani ja som tvoj rozum nevidel. Tak možno ani ten neexistuje. To sú také chytáky, no. Takže štít viery. Ja verím. A vlastne začiatočníkom viery je Pán Ježiš Kristus. A on nás povzbudzuje. Ja verím. Koľkokrát som v živote mal pochybnosti. Ale vždy Duch Boží ma usvedčoval. Pamätáš sa na ten verš 21. maja roku 1961, keď sú tu pred možno 150 ľuďmi, vyzná, že veríš Ježiša Krista. Uveril si? Prijal si za pravdu, že Ježiš Kristus zomrel za teba? Áno. Tak pokračuj v tej viere. Štít viery. A dôvery, zase to slovo pistis, viera, dôvera, spolieham sa na Boha. Prilba spasenia. Prilba chráni hlavu. V hlave je myseľ. Niekedy ťažko rozlúčiť srdce a hlava, myseľ a a tak ďalej, ale v podstate myseľ. Pri obrátení človek zažije zmenu mysle. Metanoia, myseľ. Zmena. A začíname ináč rozmýšľať. Začíname rozmýšľať v súlade s Božou vôľou. Hlava je tým centrom. A nedávno som niekde Kisáči povedal, človek nie je taký, ako si o sebe myslí, ale je taký, ako rozmýšľa. Ja si môžem všeličo o sebe myslieť, ale bude len taký, ako myslím, ako rozmýšľam. Pretože z mysle potom vychádzajú slova a činy. Ak je moja myseľ posvetená, tak aj moje činy, aj moje slova budú posvetené. Nespasená osoba tá nemôže odolať pôsobeniu diabla v jeho mysli. Čím oči niečo vidia, srdce zatúži, ruky vykonajú a už je hriech potvrdený. Ale veriaci človek, ktorý má Svätého Ducha, ten hneď zaregistruje každú nečistú myšlienku, nečistý obraz, nečisté slovo a hneď sa proti tomu zoprie. Apoštol Pavel napísal v liste Korinťanom, že my máme myseľ Kristovu. Druhý list. Mať myseľ Kristovu, to znamená zmýšľať, rozmýšľať ako Kristus. A trošku ďalej píše, a my vieme aj myseľ diabla, jeho úmysly. A jeho úmysly sú ničiť, kaziť, zabíjať. Ale myseľ Kristova je oživovať, dať život v hojnosti. A prichádzame k tomu predposlednému 6., kde hovorí, že meč ducha je Božím slovom. Všetká ostatná výzbroj alebo zbranie sú viac menej obranné, pasívne,
Ale táto je akoby ofenzívna, útočná. A preto je dôležité, aby sme vedeli narábať s tým mečom ducha. Je to nástroj, ktorý nám pomôže zvíťaziť. Diabol každého z nás pokúša, chce nás naviesť do nejakej pasce, kladie úklady, viete, čo sú úklady, nástrahy. Prikrie sa šikovno, aby sme to nezbadali a nášľapná mína. Ak to nezbadáme, ak to nepoznáme, tak potom zažijeme porážku. Božie slovo bolo mečom aj v ruke Božieho syna, keď bol pokúšaný na púšti. A už x-krát opakovane vieme jeho reakciu. Písané je. Nepodľahol ani jednej skúške, ani jednému pokušeniu. Rovnako apoštoli boli pokúšaní a vedeli odoprieť, vedeli sa zachrániť, pretože Božím slovom išli dopredu. Aj keď im zakázali zvestovať evanjelium. Nesmiete. A Peter vyťahol meč a hovorí, a tak povedzte sami, čo máme viac počúvať ľudí alebo Boha? Boh nám toto prikázal. Nemyslím si, že máme byť voľako provokatívni. Moja žena vždy spomína nejakú jej tetku v Strnavi, to je slovenský Rím, ktorá po moste išla a kričala, nadávala ľuďom, ak sa nebudete činiť pokánie, tak onak nie. Ani Pán Ježiš tak nerobil. Ono si čítame, že jeho hlas nebol počuť. Nekričal, nevadil sa, ale vždy hovoril pravdu s takou silou, že ľudia boli oslovení a museli urobiť rozhodnutie za alebo proti. A tak aj my. A čítali sme v tom 18. verši výzvu, aby sa modlili v duchu, čo znamená v Kristovej mysli, v Kristovom duchu, aby získali duchovnú moc a silu pre plnenie toho poslania. A ja by som na záver len k tomu záverečnému textu niekoľko myšlienok povedal. Ešte raz prečítam, tuším, že mám tu ekumenický preklad. V každom čase v duchu proste vo všetkých modlitbách a prosbách, pritom bdejte so všetkou vytrvalosťou a prosbou za všetkých svätých, aj za mňa, aby mi bolo dané slovo pravé, kedykoľvek prehovorím, aby som smelo zvestoval tajomstvo evanjelia. Len 3 body. Modliť sa v každom čase, stále, neprestajne. Neznamená, že musíme byť celý čas v komórke zamknutí, to sú mimoriadne zvláštne chvíle, ale už som veľa raz spomenul, ako je možné. Ja ako hodinár som robil, díval som sa do hodiniek, opravoval som hodinky, dobre som robil, ale moja myseľ bola napojená na Pána a na jeho slovo. Vozíme auto, sledujeme, čo sa okolo nás deje, ale v duchu som spojený s mojím Pánom. Domáca varíš niečo. Všetko to už vieš, netreba ti ani kuchárka. Vieš, ako variť, ale pritom rozmýšľaš o bratoch, o sestrách, o šírení evanjelia, o konferencii mladých, čokoľvek. Rozmýšľať, neprestajne, byť v duchu spojený. Pavel skoro v každom liste píše o tom, ako pri každej svojej prosbe si spomeniem na vás a modlím sa za vás. Viete, tu je to spojenie veriacich ľudí. Modlitba je niečo ako neviditeľné, ale výsledky sa dostavia. Koľko svedectiev máme, tých, čo boli chorí, nemocní na operácii. Viem, že ste sa za mňa modlili. A nešli sme do nemocnice, k posteli sme neklačali, každý z nás doma, alebo tu zhromaždení. Modlitby ma sprevádzali, vaše modlitby ma sprevádzali. Teda v každom čase ide o vytrvalosť. Nejde o to, ako niektorých spoločenstva odriekajú určité modlitby. Spomínam si na tú jednu knižku, devečku
to je malý katekizmus, kde bola zapísaná veta, že modlitba nie je bezmyšlienkovitým odrapotaním. Presne, to som si zapamätal už veľa rokov. Modlitba je rozhovor. Nemusím sa, ale chcem sa modliť s mojím nebeským Otcom. A odtiaľ potom plynie tá sila, ktorá mi pomáha víťaziť v tom boji s silami tmy. Modliť sa v duchu, som spomenul, že ide modlitba pod vedením ducha. V liste Rímanom 8. kapitole Pavel píše, my ani nevieme, za čo sa modliť, ako sa modliť. Ale duch Boží, ktorý je v nás, nám našepkáva. A preto ja sa niekedy, bratia, obávam, že nepočujete ten hlas ducha Božieho. Aha, dnes je modlitebná hodina. Za čo? Za koho by som sa mal pomodliť? Veď to je súčasť nášho spoločného života. Duch Boží nám hovorí. Dôležité je, aby sme ho poslúchli, aby sme sa modlili za niečo, čo je na slávu Božiu. A tretia vec. Bdejte. To je modlitba s otvorenými očami. Ja som si takú poznámku urobil. Vidieť realitu. Ja si opakujem, nie sme tie pštrosy, ktorí strkajú hlavu do piesku, aby nevideli realitu. My chceme vidieť realitu života v našom zbore, realitu duchovného života všetkých nás, realitu, ktorá je okolo nás, to zlo, ktoré tu je, ako sa my do tej reality vieme vtesnať alebo vžiť. Dívať sa na okolnosti, poznať aj diablové úmysly, ako som už v úvode povedal. Vraj, aby ste neboli oklamaní od satana, lebo nie sú nám neznáme jeho úmysly. Nazrieť trošičku aj do zákulisia všetkého toho diania. Ja viem, že málo kto z nás vie vyhodnotiť túto situáciu, ktorá je aj v našej krajine. A ani nemáme takú možnosť nazrieť sa do zákulisia. Toto je všetko len tak na povrchu, čo vidíme a počujeme. Ale v zákulisí sa niečo iné deje. A my vieme, že koreňom alebo takým iniciátorom toho druhu zla je zase ten zlý. A na nás je, aby sme sa modlili ten deň, ako tu píše. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať v ten deň. Deň pokušenia. Chvíľa pokušenia. To môže byť dnes, to môže byť zajtra. A keď všetko vykonáme, aby sme zostali stáť. Nepovalení, neporazení, ako víťazi v Ježišovi Kristovi. Takže nebojujeme proti telu a krvi, proti ľudskej prirodzenosti, ale bojujeme proti silám temna, lebo sme deti svetla, ako Pavel píše tejto epištole. Amen. Amen.